Chcel by som zahájiť 8. ročník Big River Race 2023. Sme veľmi potešení, že to neustále pribúda. To the Universal Amphitheater. Well, here it is, the late 1970s, going on 1985. You know, so much of the music we hear today is pre-programmed electronic disco. We never get a chance to hear master bluesmen practicing their craft anymore. By the year 2006, the music known today as the blues will exist only in the classical records department of your local public library. So tonight, ladies and gentlemen, while we still can, let us welcome from Rock Island, Illinois, the blues band of Joliet Jake and Elwood Blues, the Blues Brothers. Vážení prítomní, pretekári, súťažiaci, dovolte mi, aby som zakončil Big River Race 2023. Takže by som na začiatok chcel v prvom rade poďakovať sponzorom, keďže je to našou povinnosťou, bez ktorých to nešlo. Rybársky obchodu Timalus, spoločnosť Rettermeier, Soldarini, ProScience Tech, Shimano, Delfín, 3F, polovníctvo a rybárstvo, spoločnosť Kofola za pitný režim a samozrejme aj tým, ktorí nám venovali 2% zo zaplatené dane, takisto nám to veľmi pomohlo, takže ďakujeme, ak sú takí medzi nami. A ešte by som chcel poďakovať aj prevádzkateľom penziónu Kúria, ktorí sa o nás starali tieto 2 dni.
A ja si myslím, že všetko bolo v poriadku, spokojnosť, takže ďakujem všetkým. Začnem štatistickými údajmi. Celkový počet ulovených rýb 1494 kusov. Čo je super. Boli sme veľmi potešení, že okrem štandardných rýb, potočák, lipeň, dúhák, jalec a podobne, nás poctila svojou účasťou aj kráľovná rýb, hlavátka, vo veľkosti 120 cm. A ulovil ju Roman Telu. Takže gratulujem. Poprosíme, aby si prešiel prevziať cenu. Na 3. mieste sa umiestnil tým Nová Baňa. Počet rýb 103, súčet umiestnení 7. Na 2. mieste sa umiestnil tým Sever. Počet rýb 96, súčet umiestnení 5. A to si musíte rozdeliť, ako budete potrebovať. Tak pôjde uprostred. Na 1. mieste sa umiestnil domáci tým MK Ružomberok. Počet ulovených rýb 107, súčet umiestnení 5. Ďakujem.